Spustíme si program Farm Survey, otvoríme si zákazku a prejdeme do nastavenia zákazky. V položke Systém v zoznamu projekcií pridáme predvolebnú projekciu. Zem si vyberiem Slovakia, projekciu SJTSK Křovák. Potrebujeme ju editovať. Edituj, prohlížej dátum a musíme nastaviť 7 parametrov transformácie. Nastavíme posuny. A rotácie. Výborne. Teraz máme nastavený súradnicový systém SJTSK v realizácii 0.3. V nastavení zákazky nám pribudla nová položka Slovakia SJTSK. Môžeme merať, budeme mať JTSK 0.3 súradnice a eliptoidické výšky. Keď chceme mať súradnice záporné, riešime to lokalizáciou, kde si načítame súbor záporné dat, ktorý nám pridá 4 body a zmení znamienko na záporné. Potvrdíme a máme záporné JTSK 0.3 súradnice. Odporúčam vám to otestovať na známom bode.